Takže ako nahrať bootloader do Atmel 328P. Takže zoberieme si jedno Arduino, ktoré bude ako ISP programátor. Zapojenie, a na internete je vlastne zapojenie, ako zapojiť Arduino Uno ako ISP programátora čipov. A vlastne my chceme vlastne do tohto čipu, je to tiež Atmel 328P, nahrať bootloader, lebo keď tam nie je bootloader, tak vlastne keď sa osadí do tejto dosky a dáte ho do Arduino IDE, tak v podstate není schopné do ňoho nahrať žiadny sketch, keďže tam ten bootloader není. No a vlastne, takže zapojenie sa nájdete na internete, ako zapojiť Arduino Uno ako ISP programátor. Keď už to je zapojené, pripojené na počítač, tak v Arduino IDE si nájdeme vo file exemploch Arduino ISP a Arduino ISP. Ja už to mám otvorené, takže zbytočne sa mi to znova otvára. Teraz vlastne nahráme tento sketch. Ten sketch sa vlastne nahral do tohto prvého Arduina, ktorý bude slúžiť ako programátor tohto ďalšieho Arduino čipu. Keď toto máme nahraté, tak potom nech sa zaostriť. Tak potom v toolsoch zvolíme si Arduino Uno, port, na ktorom je, a dáme, že programmer, a dáme Arduino ISP programmer. A teraz dáme vlastne bootloader. Píše burning, vidíme aj aktivitu a bolo to dosť rýchlo, takže som to nestihol. No a vlastne už je v tomto Arduino čipe nahratý bootloader, takže po vložení do tejto dosky ho Arduino IDE nájde a je schopné do neho nahrať sketch. To je asi tak všetko.